Kde sme sa to v dnešných vzťahoch dostali, že toto sa považuje za normálne? Že toto ti stačí. Deliť sa o muža, ktorý má doma ženu a deti a ty sa presviečaš, že práve takéhoto muža chceš mať pri sebe. Skutočne? Je toto obraz lásky, po ktorej túžiš? Je toto situácia, v ktorej sa cítiš cenná a milovaná? Cítiš sa takto dobre sama so sebou? Pýtaj sa sama seba. Čo ti v živote chýba? Že si ochotná uspokojiť sa s tým, že si niekoho druhou voľbou? Čo ti nestačí vidieť to, čo ten muž robí svojej rodine? Alebo ako klame svoju ženu a svoje deti? Ja viem, je skutočne ťažké si to priznať. A ty chceš v skutočnosti len byť milovaná a niekoho pri sebe mať. Ale za takýchto okolností? Skutočne? Uvedom si, že tieto jeho kroky sú zrkadlom toho, ako by mohol jedného dňa zaobchádzať aj s tebou. Myslíš si, že človek, ktorý takto klame a zraňuje svojich najbližších, bude schopný ponúknuť ti skutočnú, trvalú lásku a rešpekt? A rovnako tak sa musíš zamyslieť aj nad sebou. Zamysli sa, prečo sa dostávaš do takýchto vzťahov. Často je to preto, že niečo v tvojich hĺbších presvedčeniach ťa vedie k tomu, že sa cítiš neúplná a hľadáš tú lásku, tú pozornosť tam vonku za každú cenu. Aj za cenu bolesti a kompromisov. Toto nie je o tom, čo je normálne alebo akceptovateľné v spoločnosti. Je to o tom si uvedomiť, čo si zaslúžiš. A ty si zaslúžiš byť na prvom mieste. Nie na vedľajšej kolaji ešte za takých okolností. Zaslúžiš si lásku, ktorá je celá, nekomplikovaná, tvoja